volám sa František Marinica. Sme v Širokom pod Braniskom v obci, ktorá má zhruba 2300 obyvateľov. Sme v predajni, ktorú sme v podstate pred nejakými 12 rokmi otvárali. Je postavená od základu nová predajňa. Rozloha predajne je nejakých 135 m2 plus nejakých 90 m2 príslušné priestory. Najväčšou konkurenciou pre nás je Jednota, ktorá je tu v podstate nejakých 50 metrov oproti nám cez cestu. A potom je tu družstvo, ešte má vlastné dve predajne, má pekáreň, takže majú vlastné výrobky, predávajú z pekárne a plus tiež nejaké pridružený sortiment, ale nie je to nejaká taká vážnejšia konkurencia. Prečo práve obchod a prečo práve potraviny, tak veľkou inšpiráciou alebo nejakým takým zázemím bola moja mama, ktorá v podstate v obchode prežila nejakých 40 rokov. Ja ako malý chlapec som jej chodil pomáhať tam a sa to dostalo aj do krvi, ten vzťah k tomu obchodu a v podstate tým sme začali, že sme otvorili tú predajňu v 92. roku. Boli sme na druhej strane v kultúrnom dome, tam sme mali prvé priestory prenajaté. Potom sa nám podarilo odkúpiť túto časť, to vlastnilo poľnohospodárske družstvo, ktoré podarilo sa nám dohodnúť s nimi a odkúpili sme tú budovu, zrekonštruovali sme ju a tam sme otvorili predajňu. Tam sme fungovali nejakých 10 rokov možno. A tu v tej zadnej časti toho pozemku bol voľný priestor, takže tu sme sa nakoniec rozhodli postaviť tieto priestory. Máme viacerých dodavateľov, s ktorými dlhodobé spolupracujeme. Jedná sa hlavne o spoločnosť Labaš, Makos a chodíme aj do metra. Čo sa týka napríklad pekárenských výrobkov, tak to je z Prešova, berieme z pekárne Prešov, pekáreň zo Spiskej a aj zo Saminova. Veľa si priláka zákazníkov práve tá spolupráca s Milgagrom a cez ich letáky, že sme ako autorizovaná predajňa Milgagra. Takže veľa ľudí je spokojných s ich výrobkami, hlavne s jogurtami, s mliekom, takže toto je nejakým hlavným ťahakom pre zákazníkov. No a popri tom aj automatické síry, natierky nejaké, ale tie jogurty sú najviac predávaným sortimentom. A dosť často sa objavujú aj v letákoch, takže tam už je potom výrazná cena alebo výrazne lepšia cena znížená, tak to oslovuje zákazníkov. Takým nosným letákovým programom sú letáky z Milgagra, ktoré v podstate sa týždenne obmieniajú a tým, že sú distribuované po celej dedine, tak je väčšia alebo najväčšia informovanosť zákazníkov. No a popri tom ešte robíme aj vlastne nejaké, pokiaľ máme či už z metra alebo od nejakého iného dodavateľa v priateľnej cene, že vieme urobiť dobrú cenu pre zákazníkov, aby ich to oslovilo, tak robíme aj takéto vlastné akcie niektoré. No máme tu 5 predavačiek, ktoré v podstate pracujú tu od začiatku, odkedy sme otvorili túto predajňu, takže možno je to výhoda aj pre nich, lebo sú domáce, takže nepotrebujú cestovať. Čo sa týka nejakého vzdelávania, zúčastnili sme sa v metre na takom seminári, ktorý robil také vzdelávanie, čo sa týka uloženia tovaru, regálov, nejakých akcií, vzťahu k zákazníkom a proste rozloženia tovaru na predajni. Ďakujem za vašu pozornosť, som rád, že som sa mal možnosť prezentovať v rámci tohto programu a v prípade nejakých otázok ďalších som k dispozícii. Ďakujem.